O pár dní si uvedomíme, že od roku 2016 ubehlo už 10 rokov. Celé 10 ročie jednoducho prešlo. Ľudia, o ktorých si myslel, že zostanú. Sny, ktoré si považoval za nezlomné. Rutiny, pri ktorých si veril, že vydržia navždy. Väčšina z nich sa dnes volá spomienka. A zasiahne ťa to v tých najobyčajnejších momentoch. Pesnička, ktorú si nepočul od čias školy. Ulica, po ktorej si roky neprešiel. Meno, na ktoré si nemyslel. Až kým sa ti zrazu neobjaví v mysli. Vtedy si uvedomíš, ako veľmi sa život dokáže zmeniť potichu. Bez varovania. Bez veľkých oznámení. A predsa stále si tu, stále sa snažíš. Stále ideš ďalej. Zmenil si sa, vyrástol si, prežil si veci, ktoré by si v roku 2016 ani nevedel predstaviť. A jedného dňa sa na tento moment pozrieš rovnako, ako na niečo obyčajné. A pritom rozhodujúce. Lebo práve tieto dni ťa formujú. Tak nimi len nepreplávaj. Buď v nich prítomný, pretože toto sú dni, ktoré si raz budeš prijať vrátiť späť.